páči, prístupne. Posaďte sa. Aj tak je voľné, samozrejme, ale mohli by si bližšie ku mne. Nech sa páči. Pekný bar, ktorý máte, pekný bar. Ďakujem pekne. Na osvieženie, nech sa páči. Ďakujem, to je zadarmo. Dobrý večer, nech sa páči. Ste tu spolu, poznáte sa? Poznáte sa? Prosím, posaďte sa. Nie. Pojďte na druhej strane. Ale či by ste tak prešli tuto, alebo tak spolu? Miesto aj pre vás. Čo vám začal? Oznámime aspoň. Moje meno je Lukáš, ak dovolíte. Ja som Václav Šimák. Moje meno je Lukáš. Václav. Odička na osviežené stačí. To môže byť? Áno, je stačí. Nie. Tak pani, koktelík môžem odporučiť nejaký. Máme pohár. Vy nemáte pohár, ne poháry, ako poháry. Sušenka, ovoce, ale také neviem. Jaká stoč myslíte? Pani, máte radi niekto vodku alebo koniak? Já nevím, koniak. Jsem přišel už koniak. Tak, čo ste počuli? Že to asi to bude vín, někdo za vín. Ja. Vy už vyzráváte? Nie, ja len tak si robil. Já bych dal vodku, teda to bude úplnější. Koniak si dal? Koniak, nech sa páči. Ile užívám? Ja sa nahladím pohári. Jo, to trošku asi nakladné. A ten koniak je co? Takže koniak je taká moja verzia sidecar, tradičný vín koniakový, vyhľadil od roku 2000. Jste závodník? Nie. Je to pomenované podľa teda pána, ktorý sa na tej vlastne sidecare vozil do svojho obľúbeného baru whisky a barman mu potom namiešal vlastne tento sidecar. Že používam Martel VS, veľmi kvalitný koniak z oblasti koniak. A to děláte mě nebo tady tomu zatánu? To dělám pre vás a zároveň... A hodně vám tam toho dá, hodně? Hodně, no. Zároveň je pre pána. Dopadu, jak to tenhle moc nechodím, chodím k nám s klukama, tam si dáváme Vickers Hor, jo, to si dáváme tu zelenou s tou Alpou, no a tohle je nějaká jako vyšší dívčina, co? Tyjo, tak my jste říkal, že dostane konňák, ne, že dostanu kompot. Co? A to je pro mě tohleto? Áno, to je pre vás, vodkový. Jo, tak někdy to dělá pro vás, no, dostane. Ja to len tak priebežne vlastne naraz robiť, aby sme to mali tak naraz. Mohli sa spoločne napiť. A můžete to kouřit? Áno, nech sa páči. Ne, děkuju, ale nekouřit. Nie? Chcem sa spýtať, máte radšej kyselovky alebo fľašie? Já vám říkám, já piju alkohol se zelenou, takže vidíte, co chcete, no. Že niečo také asi horšie, vyvážené. To je moje... Ešte nie, samozrejme.
takovýmhle pořádným baru jsem použili. Je to pořádný bar, jo? Říkali to. Jo, mě se dělalo do těch půra, tak já jsem se bolesal, že to je taky jako nejsednu, ale tak jsem si nejsednu a... Tak hlavně nepočurejte, mě to si vyskočí. Můžu? Mám buďte tak hodně. No, tak můžu.